No, ľahkosť pre mňa znamená nové možnosti. Možnosti, ktoré už som, alebo skutky, veci, ktoré som už musela nechať opustiť, lebo už som ich nevládala. Už som si myslela, že nikdy už nemôže sa k tomu človek vrátiť. Ale keď už zrazu som si ledva zaviazala topánky, nemohla by sama na kopec, kde som si sadla, som lámala stoličky, tak som sa už vážne aj posťažovala, aj porozprávala s pánom doktorom a ten mi poradil, že je taká možnosť, ako predsa len trošku nejaké kilá stratiť. Po určitom období, ako som poslúchla doktora, som zrazu zistila, že potrebujem opasok, kde je menej dierok, že potrebujem napríklad šaty, ktoré neobsahujú toľko tých volánov napríklad. A že môžem sa obliekať tak, aby bolo aj vidno aj mňa, nie len tie šaty. Lebo už v tom období som si kupovala veci nie preto, aby som sa obliekala, ale preto najmä, aby som sa určitým spôsobom zakryla. Aby nebolo vidno, kde čo je. Áno, znižovaním hmotnosti som začala pri nástupe na dôchodok, čiže dosť tak akože netradične. Kedy som si myslela, že už naozaj budem len doma a variť a proste starať sa o záhradku. No a keď prišla táto možnosť, tak som teda akože ju realizovala. A naozaj reakcie ľudí, s ktorými som sa stretávala, boli pozitívne, iba pozitívne. Najmä keď si overili, že toto chudnutie nie je dôsledok nejakej ťažkej choroby alebo niečo, čo súvisí s chorobou. Že je to v podstate spôsob, kedy človek ostáva vitálny a tým organizmom sa akože nič zle nedeje. Po nástupe na dôchodok som si myslela, že už naozaj moja kariérna cesta úplne skončila, že už budem sa venovať vnúčatám. No, ale po takých 3-4 mesiacoch, kedy som schudla v podstate, tak som zistila, že naozaj ten život nie je taký ani aktívny, ani uspokojivý pre mňa, aby som bola len doma mimo detí, mimo spoločnosti, mimo kolegov. A začala som si čítať inzeráty. Nechcela som žiadnemu mladému človeku nejaké miesto zobrať, čiže naozaj inzeráty, kde potrebujú matematika. No a s úžasom som zistila, že v Bratislave je miest pre matematikov naozaj, že stačí si vybrať školu, kde by človek chcel byť. Zrazu som zistila, že tej energie mám oveľa viacej ako predtým. No a tak som sa teda rozhodla, že využijem možnosť začať učiť v Bratislave. A naozaj táto možnosť sa stala nielen možnosťou, ale aj realitou. No, manžel to väčšinou nekomentoval, keď som začala chudnúť. Len raz tak pri jednej návšteve ma teda pochválili, že vyzerám oveľa lepšie ako predtým. No tak manžel tak skonštatoval, že nielen lepšie, ale že že som oveľa omladla, no vzhľadom teda na to, ako som predtým, že až moc som omladla. No, takže, no.